Čaute ľudia, moje meno je Adrian a dneska by som chcel natočiť tento challenge škoricou a lyžičkou. Každý viete, o čo sa jedná. Takže, toho asi viete. Nasypem si na lyžičku škoricu a pokúsim sa to proste udržať v ústach. Takže, jak to najprv začnem robiť, tak najprv si skočím pre vodu, takže teraz bude taký malý strih. No, takže vodu mám a môžeme ísť na to. Čakaj, tak nám pred kameru. No, aspoň vidíte, aké je to nechutné. Zašpinil. No, že to chuť bude mať týždeň, no. Takže, dúfam, že toto takým videjkom, to bolo aj také doplňujúce, lebo som ho už dlho nenatočil, takže, no, takže dúfam. Keď sa vám toto videjko páčilo, tak zadajte odber a like. Tak, a v mojom popise nájdete môj Facebook a Gmail. Takže, ešte raz ďakujem, že ste si toto video pozreli a keď to napíšte, aký challenge by som mal dať potom. Takže, čaute.